Jasné, je to voľné. Poďte, nech sa páči, pán Novák, poďte. Mám na vás 5 minútiek, ale prebehneme byt a ste 29. v poradí, takže bytík je orientovaný na severnú stranu, ale tu vám môže byť v princípe jedno, keď tam nemáte okna. Tak, nech sa páči. Svetla nejdú, ale tak to je taký detail. Dobre, to je všetko. Celý byt je vybavený aj bezpečnostným systémom, ten je k dispozícii a majiteľ vám ho necháva v cene pre nájmu. Je tu posteľ? Dokúpite si iba madrac a posteľ je k dispozícii. Byt je dvojizbový, výhodou je, že druhá izba môže byť zariadená podľa vašich predstav. Takže druhá izbička, tá je podkrovná, ale priestoru je dosť. Tu vzadu je priestor na šikovnú kuchynku, prípadne dvojplatničku podľa potreby. Dobre, a aká je cena? Cena je 750 eur plus energie. Je tu samozrejme možnosť si to prerobiť na trojizbový, hej, tu máte priečku, prepáčte, ale kúpeľňa. Sprchový kút, máte na výber 2 kúty. Aha. Áno, tento byt je trošku útlejší, ale tento byt je stvorený pre rodiny s deťmi, pretože tie deti sa tu dokonca vedia. No, je to poznám, nemám deti. Skvelé, tak za seba problém nevidím, môžeme kľudne podpisovať zmluvu, v opačnom prípade prenechávame záujemcom. Berete to, nemáme vás celý deň. Ešte vás bavia tieto ponuky na výhodné priestranné jednoizbáčiky v Bratislave? A čo keby som vám povedal, že môžete mať svoj vlastný dom za 99 999 eur vďaka Black Friday, domu snov a kľudne inak aj štvorizbový? Je to na vás. Nezmeškaj to.